Primátor Galanty sa netají svojim pozitívnym vzťahom k futbalu. V minulom roku dokonca zamestnal na Mestskom úrade dnes už bývalého trénera galantských futbalistov. Na svojej stoličke sa ale nový športový referent dlho neohrial. Podľa poslancov do práce nechodil, ale mzda mu bola riadne vyplatená. Celá kauza môže prísť primátora veľmi draho. Marian šuta, bývalý tréner galantských futbalistov. Fanúšikovia mu vďačia za úspešnú minulú sezónu, po ktorej slovanisti postúpili do 3. ligy. Peter Paška ho v júli zamestnal na Mestskom úrade ako športového referenta bez toho, aby táto pozícia figurovala v organizačnej štruktúre. Podľa prezenčky, ktorú mali poslanci k dispozícii, však bol v práci v tomto mesiaci len 4 krát, za čo mu bola riadne vyplatená mzda. Svoje konanie musí primátor teraz obhájiť pred poslancami. to bolo voči nemu konanie pre údajné porušenie ústavného zákona. Toto konanie dnes malo v podstate charakter dokazovania a výsluchu svetkov, ktorí sú dotknutí v tejto kauze. Za zatvorenými dverami boli vypočutí vtedajšia vedúca oddelenia školstva, kultúry a športu Katarína Barciová, tiež vtedajšia poverená vedením úradu Lucia Galambošová a hlavný kontrolor Gábor Paja, ktorý na žiadosť poslanco vykonal kontrolu ešte v júli. V dobe prijatia pána Šitoja do zamestnania nefigurovala pozícia športový referent, došlo k porušeniu predpisov. Primátor Paška bol v čase rokovania na podujatí organizovanom prezidentom Slovenskej republiky. Poslanci ho však vyzvali, aby sa vyjadril buď písomne do 10. februára alebo priamo na najbližšom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Boli prijaté dve uznesenia, boli obidve schválené nadpoločnou väčšinou prítomných poslancov. A pokračuje konanie ďalej. Verejný funkcionár nesmie využívať svoju funkciu na získavanie výhod vo svoj prospech a v prospech jemu blízkych osôb. V prípade, že sa poslanci rozhodnú, že Peter Paška zneužil svoju funkciu, tresta môže byť pokuta vo výške ročného platu. Takisto môže byť toto konanie aj zastavené. Záleží všetko od hlasovania poslancov. Pripomeňme, že Marian Šuto bol zamestnancom úradu do konca augusta, kedy podal výpoveď. Trénerom Galanty bol do konca minulého roka, v súčasnosti kaučuje sereď. Martina Beširová, Televízia Krem.